Slovenská hokejová reprezentácia štartuje sezónu 2022-23. Už od 10. do 13. novembra sa predstaví na nemeckom pohári v Krefelde, kde na zverencov trénera Craiga Ramseyho čakajú súboje proti Dánsku, Rakúsku a Švédsku. Nenechajte si újsť vstup slovenských hokejistov do nového ročníka naživo na RTVS Šport. Slovenskú reprezentáciu podporujú Kaufland, Škoda, Orange a Fanrádio. Najširšiu ponuku čerstvého ovocia a zeleniny nájdete iba vo vašom Kauflande. Príďte si vybrať z viac ako 300 čerstvých druhov. Už od štvrtka sladké banány, kilogram za 99 centov a paradajky strapcové, kilogram za euro 99 centov. Ponuka platí do stredy 16. novembra vo všetkých obchodných domoch Kaufland na Slovensku. Kaufland. Chcete mať svoje nové Audi ešte do týchto Vianoc? V Audi centre Bratislava v Dúbravke si vyberiete hneď a bez čakania z našich nových alebo jazdených Audi. Hľadáte manažérske Audi A4, rodinné Audi A6 alebo všestranné SUV Audi Q5 či Q8? Naši predajcovia vám ochotne pomôžu a odporúčia vhodný model pre vás. Viac informácií na www.audibratislava.sk. U nás sa na Audi nečaká. Audi centrum Bratislava.